ľudia, vidíte pri ďalšom videu, pohodlne sa usadte. Dneska nebudeme hrať ani za túto brawlerku, ani tento mod. Dáme si rovno nového brawlera a to je Ellie, bohužiaľ som nenatočil, ako som si ju kupoval, ale to vôbec nevadí. Dneska odohráme za ňu totiž to veľmi veľa a to veľmi veľa je celá táto Icarus Bonnie Skin Challenge. A je to 9 winov v nových módoch, OK. A dneska je challenge to celé odohrať za Ellie. Aj keď sa zjadri, že to bude easy, lebo Ellie je OP, tak to podľa mňa tak easy nebude, lebo ako vidíte, tie mapy nie sú úplne najlepšie na tú Ellie. Ale čo, neviem, vyskúšame a hádam to nejakým spôsobom zvládneme. Ja to nejdem viac zdržiavať a ideme rovno do hry. OK, takže máme tu prvý mod, teammate, OK, no moji teammate vyzerajú lepšie a prvý mod je Basket Brawl. Takže, OK, už sme zdochli rovno. Tá Emberka tam dala kill, podpálila ju bublinami. Ja tam ešte, prosím. Ježiš, tak ja som krivý. Tak ja som to teraz celé absolútne dokázal, kamo. Tak krivší človek naozaj neexistuje. Dobre, teammate to dal, Gap, neviem si to prečítať to meno, nevadí. Kamo. Dobre, vyhrávame, zatiaľ pohodička, len si dávaj počačku, OK. Toho zabijeme. Penny nezabijeme, lebo je to Tara. A zdochne, výborne. Emberka dala hyperčarčku, podpálila dvoch. OK. Všetci sú dole, poď Bull, ja ti verím. Daj trojku, poď. Koupí. Krásne. Teraz musím myslieť, že teammate celkom uťahali. OK, takže mám tu Mythic Star Drop, z neho nič moc a my ideme rovno ďalej. Takže nice, basketbal sme konečne úspešne dohrali, aj keď sme mali dve prehry, nevadí, zvládli sme to, máme tu pin a ja by som to neokecával a rovno by som šiel na tento krásny Holy Bravo. OK, takže lobičko vyzerá byť celkom v pohode. A ideme. Ja to chytím. No dobre, tak Kenji mu nechám, nech to chytí. Ja to pušovať asi nepôjdem, sa to neoplatí. Dobre, ja pôjdem s Kenjim na jednu stranu, nech to odrazíme na doprava, aby sa bola hra zaujímavejšia. Lumi to... Nie, čo robíš, Lumi? Dobre, Lumi to chytila. Nice. Dobre, nikoho tu nezabijem. Nevadí. Čo? My sme dostali bod? Nie. Takže oni dostali bod a my sme dostali konči. Tak sa to povie. Och, jaj, nevadí. Poďme, to musíme vyhrať. Prvá hra musí byť vždy úspešná. Nie, kamo, nehovor, že to prehráme. Poď, Lumi, poď. Yes, Lumi to otočila. Yes. No, otočila. To je silné slova, keby zachránila nás. Nice. No to chytím ja. Kamo, nice. Kenji to tam vyzabíjal a dali sme to. Let's go. Ja tam asi dešnem. Tak. Kenji tam zautočil. Tak zautočím aj ja. Toto je najlepšia šanca, aká existuje. Let's go. My sme to jak pekne otočili s tým Kenjim. Ja som star player, ale dal by som to radšej Lumi alebo Kenjimu, oni tam viac ťahali. Ale však OK, nevadí. OK, tak z tohto star dropu nám asi nič nepadne, ale my ideme rovno ďalej. Takže Holy Brawl sme úspešne dohrali, máme tu Star Drop, samozrejme rare, ale máme tu player ikonu, ktorá už je celkom pekná a my ideme do Dodge Brawl, bohužiaľ nie do tohto, ale do tohto eventuálneho.
sme veľmi blízko tohto skinu, teším sa na neho, lebo aj keď Bonnie nehrávam, ale že absolútne nehrávam, tak ten skin je dosť pekný a bola by škoda to nezískať, keď je to za free, vieš, ako. No nič, aby som to neobkecával už ďalej a šiel by som rovno do hry. Takže načíta sa nám to. OK, máme tu Dodge Bravo. V minulom videu, ak si pamätáte, tak sme veľmi pohoreli, ale to sa podľa mňa už zlepší, a to tým, že teraz dám pár kilo, hádam to bude dobré, vyhráme to a všetko bude pohoda. Takže máme loptu, ja sa ukážem, ako som sa zlepšil, nice kill. OK, ideme jump hore. OK, to som rovno zdochol, to mi moc neukázalo, ako som sa zlepšil, ale to vôbec nevadí. Keby som šiel do útoku, aj keď... Nie. Ale vieš čo? Netrafíme, prosím, nech ma netrafí. Krivý, pozeraj, netrafí. Vedľa. On ani po mne nechce ísť asi, tak nič. Nevadí, ešte sa tam točka, dobre, ja idem... Nie, tam je ten Dobre, výborne, ja som skočil rovno do smrte. Kámo, je to 5-1 pre nich. Toto je 6-1 pre nich, takto fakt. To by sme mali otočiť, neviem ako, ale nejak to zvládneme. Ok, oni sú tam teraz namyslení, nič tam nerobia. Počkaj, on mi teraz niečo napadlo. Ja môžem preskočiť takto. Aha, dobre. Tak to je nice. Tak to je veľmi nice. Oni ma obidva netrafili. Nice, takže máme jeden kill. Tuto loptu si vezmem. Nahráme Fangovi a on dá kill. Takže on je krivý ako ja v minulom videu, nevadí. Dal kill aj tak. Dobre, tu som nikoho netrafil. Nice, Cordelius tam dal kill. Nahrám Fangovi, Fang dá zase kill. Kámo, už je to 7-7. My sme to jak otočili, ďalší kill. GG. A teraz, no dobre, trafil ma, je to 9-9. Prosím, nech ten Fang nezdochne. Prosím. Toto nemôžem prehrať. Yes! Nice, máme to. Prvú hru máme krásne vyhratú, staty neboli najlepšie, ale však to vôbec nevadí, to nikoho nezaujíma. Je tu store, drop a nič. OK, ideme do ďalšej hry, ktorú sme vyhrali, samozrejme. A zostáva nám tu posledná hra do toho, aby sme vyhrali celý tento event a získali krásny skin na Bonnie. Rovno do hry, 6 zo 6 načítavanie a OK. Oni majú Franka, Stewa a Edgara, to sú takí zmrdi otravní, ale my máme Ellie, mňa, takže ešte väčšieho zmrda, Edgara, taktiež veľkého zmrda a tento Jajong, neviem, či je veľký zmrd, ja za absolútne nehrám, ale však dobre. OK, takže oni už nám zabili Edgara. Oni mali AFK Edgara nejakú dobu. Ja to využijem, dám kill. Dám ďalší kill. A poď, dobre, on mi to vyžral, ale však to nevadí. A teraz my dáme toho Edgara ešte. Let's go! Nice. Ja dám ešte tohto... Dobre, nedám ho, ale... Teoreticky... Kamo, potom musíme vyhrať. To 4-1, máme výborný náskok. Nice, krivý, obidva sú kriví chlapci. Kill. Ježiš, ja som krivý. Dobre, aspoň teraz som na druhý pokus som dal kill. Ďalší kill. Kámo, tak ja varím. Tak ja brutálne varím. Ja varím polievku. Kámo. OK, Franka zabijeme. Chyba posledný kill, ten som dal Edgara. Let's go. Aké boli staty? 8-0, kámo, 8-0. Ja som to povaril, ale riadne. Máme star drop, máme výhratú challenge a máme hlavne Bonnie. Let's go. Dobre, star drop, druhý star drop. Z tých nič nepadlo. Máme tu Bonnie, let's go. Máme nejaký pin na ňu? Icarus Bonnie. Má pin, celkom pekný. Mne sa páči tá animácia úprimne. No nič, ideme si equipnúť Bonnie.
Takže bomby máme nájdenú, dáme si pin na ňu, equipneme a nice, máme to, vyhrali sme túto challenge celú iba za Ali. Tematickejšie bolo možno kebyže to vyhráme celé za bony, ale však to už je jedno, hlavne že ju máme. Ak sa vám páčilo video, budem veľmi rád za odber a like a prosím vás aj komentáre, by som veľmi ocenil. My sa vidíme pri ďalšom videu a zatiaľ čus!